3, 2, 1, milujeme Rastia Pauliniho a Mobile. Yo, what's up ľudia, s kým tu dneska som? Ty sa voláš? Šimon, Matias, Marko, Izabela, Jasmina, Hanka, Dominika, Simona, Nati, Laura, Lisa, Nela, Rafil, Daniel. Čaute všetci. Prvá otázka je, že či ste členmi Mobile Foxu? Nie, nevadí. Každý jeden z vás mohol vyhrať 1000 korún, keby ste mali. Keď trafíte telefónom, ktorý vám dám, iPhone 16 Pro v Mobile Fox skryte, do tohto koša, ktorý budem držať. Každý z vás bude mať 3 pokusy. A keď aspoň raz to dáte, tak každý vyhráte dokopy 500 korún. Kto je prvý adept? Matias? Matias, iPhone 16 Pro a iba jedenkrát musíš trafiť. Nemusíš úplne silno. Dojde ďalší. Kto to chytí, tak ten ide. Ideš na to, to dáš. Toto je ináč nejaký basketbalový tým podľa mňa, ty kokos. Super, chcem sa vám poďakovať. Vyhrávate 500 korún, lebo ste úplne super. Dal by som vám to, aj keby ste sa netrafili. Už iba stačí zakričať, že milujete Rastia Pauliniho a Mobile Fox. 3, 2, 1, milujeme Rastia Pauliniho a Mobile Fox.